Dobrý Rejno. Dneska BMW má aj znak. Kokos, vytrhané kusy ložiska. Dali sme dole vaňu. To tam plávalo v oleji. Je to M52 B30A. Čo nám to hovorí? Hovorí nám to, že je to atmosférický 6-valcový 3-litrový benzín. Ale čo sa mu stalo? Majiteľ sa nám ozval s tým, že cestoval z mesta do vedľajšieho mesta, ale do toho ďalšieho mesta už nedošiel. Hodilo mi to chybo prevodovky, auto začalo vynechávať, začalo mu blbnúť, tesne predtým mu nejakým spôsobom stratilo benzín, to dám všetko inak nahodím, čo sa stalo. A začali sme to skúmať. Auto sem došlo na odťahovke, hej, tu vidno, háčik, samo už nedošlo. Teraz naštartuje a pôjde úplne v pohode. Je tam studený olej, dokážu natlačiť vanosy, dokáže našpanovať reťazku a to je to, k čomu sa chcem dostať. Celý tento problém, ktorý vlastne vyhodil chybu prevodovky, všetkých možných snímačov na aute, chybu riadiacej jednotky prevodovky a všetkých vecí, ktoré s tým v podstate nesúvisia, ale súvisia, nám zapričnilo to, že je tam vlastne vadný rozvod. Aha, Fiňo prišiel do robotky. Čau, Fiňo. No, takže vrhneme sa na rozoberanie a ideme meniť reťazky. Cestou sa majiteľ rozhodol, že vymeníme aj ojničné ložiska, takže natočíme si aj to, ako sa na M52 menia ojničné ložiska. No, neviem, čo tam vidieť. Ako kole aj vojičku z hora. A tieklo nám to stadiaľto. Toto je motorček na Valvetronic, ktorý nám mení zdvih ventilov sacích a
A cez tesnenie len tiekol olej. Aj tieklo to. No, vyzerá to nejako takto, keď sme to rozobrali. Vičko bolo povolené, alebo teda nie povolené, ale skrutky boli slabo dotiahnuté a nemusí to byť spôsobené tým, že ich niekto predtým nedotiahol, ale teplom, keďže je tam plechové tesnenie. Tu hneď sa nachádzajú z vody výfukové, na ne kvapkal olej a preto to tu sem tam mohlo zadymiť. Každopádne 4 šroby odzadu niekde sem boli úplne povolené, takže to je dôvod, prečo to tieklo. Pri sviečkach to pri sviečkach máme olej, čiže toto dané tesnenie bolo tiež už na hrane, alebo teda za hranou. A tesnenie valvetroniku. Čo je toto? Preto sa nám nachádza olej aj tu. Ja si to tu idem poupratovať a vrátim sa späť. Nazdar, nazdar! Prišli sme prezúvať? Áno. No a ešte predtým, než sem hodím záber zrýchlený alebo spomalený, to neviem, ako vyberám rozvod, tak tu dole je takáto centrálna skrutka na predný unášač na kluke. Je dotiahnutá tá skrutka tak na 1 356 000 N. A vždycky kdokoľvek z vás ju bude povolovať. Vyberte si aretačný prípravok zo zotrvačníka, lebo ho môžete poškodiť. Nejakým spôsobom, buď prípravkom, alebo kolegom, alebo kamarátom, niekým sa snažte zaistiť zotrvačník a povoliť tú skrutku. Takže ak to bude robiť človek sám, tak je to veľký problém. Najlepší sú pritom dvaja a hlavne opatrne, lebo fakt je dotiahnutá neskutočne silno. Vymyslel som to tak, že to normálne som to teraz zvládol sám. Šrobík je povolený. A nie, že ho vykrútiš, jebneš ho vonka, vybereš aj tento unášaš, dáš ho vonka a potom zrazu budeš bánovať, lebo nevieš, čo sa ti stalo. No, stalo sa ti to, že ti tam spadli všetky tie ozúvené koliečka, ktoré to drží dokopy tou silou, ktorou je dotiahnutý tento šrobík. Hej. A ja ti to natočím, keď to vyberiem, ale treba fakt opatrne, nikdy to nevyberaj hneď, keď to povolíš, lebo sa ti stane vec, ktorú ti za chvíľku ukážem. No, následne si povolíme tieto koliečka. Kolečka vačkové, vybereme všetky zadky, vybereme vlastne hydraulický napíňak reťaze a môžeme vybrať celý rozvod. Toto je to kolečko, o ktorom som ti hovoril. Hej, kopri, toto kolečko, keď sa ti džube do vane, tak konečná. A tých kolečiek tam je viacej, ja ti to ešte ukážem. Takto to funguje. Toto je ten unášač s tým šrobom.
ten ide takto cez to kolečko a pritláča sa o druhé kolečko, o tretie kolečko, o všetky možné kolečka, aj to, čo mne v hlave chýba napríklad, alebo to, čo mám navyše, to neviem. No, a ty keď to vyťahneš, teraz mi to, ty keď to vyťahneš, tak sa stane presne toto. Chápeš? Presne toto. To kolečko ti tam drží len na tej reťazke, na ničom inom. A druhé kolečko, čo ženie olejové čerpadlo tiež, a je tam ešte taký medzikrúžok, ktorý keď ti spadne, tak tiež je prúser. Takže na toto veľký bacha. Teraz sa dívaj, kamarát. Toto je hydraulika, čo to všetko nastavuje a robí tam tlak, ťah, všetko, čo to má robiť, aby bola tá reťazka napnutá. A ja som si myslel, že bude chyba iba v tom, potom v týchto solenoidoch, lebo tie robili dosť veľa kravín samotné vanosy, ale zistili sme, že ten rozvod mal už naozaj dosť, tá reťazka je zahnednutá a taká by nemala byť, ani na diesloch taká nebýva. Sleduj, konce, tieto konce, ja to zaostrím, sú zarovno. Ideme a zrazu je to o pol článku dlhšie. Ono v podstate na celom obvode tej reťazky to je o celý jeden článok dlhšie. Takže tá reťazka je tak vyťahaná, že nám na takejto v podstate krátkej vzdialenosti robila takýto obrovský rozdiel. No. Paťko môj, máš to vyťahané? Vigaj dané, teraz to pôjde inak. No, a my pokračujeme v práci. Nejak sorry, ale jazdia nám tu vedľa motokári, takže tu teraz húka. Dúfam, že ma bude dobre počuť. A rozvod máme von. Koliečka, vanosy, španovák, úplne všetko. A tam... Dole, ja to zaostrím. Tam dole je zase nejaká reťazka. Čo to je? To je reťazka na olejovom čerpadle. A toto, na čo ukazujem práve, je to koliečko, ktoré by nám mohlo spadnúť tiež do vaní. Do vane. Alebo vani, ja neviem. Za ním, toto koliesko sa pripája vlastne na kluku a za ním je ten vymedzovací krúžok, ktorý je to je taký tenký pliešok úplne. A ten, keď ti raz spadne, tak rozoberáš motor, takže na toto veľký bacha. Na ten spodný unášaš naozaj veľký pozor. Keď vyberáš ešte rozvod, taká jedna easy vec, čo ti poviem, vždycky musíš vybrať tieto dva solenoidy. Ja ich idem aj meniť, som sa rozhodol. Paťko, budete dostať navyše nejaký peniažčok, ale solenoidy sa mi nepáčia v akom sú stave. A zbytočne, keď je tam nový rozvod, by to mohlo robiť zlobu, takže to určite vymeníme. No, takže tieto dva solenoidy musíš vybrať tiež, aby si vôbec dokázal vybrať toto celé, čo sa pozeráš, lebo idú pomedzi toho sa pichnú, takže tiež taká, ako by som to nazval, tiež taká malá rada. Toto nezabudneš. Budeš to mordovať a dačo zbytočne pokazíš. Vačky máme záretované, spodok máme záretovaný, všetko je na prvý valec a pinde mi tu trieska pištolou. No, takto to vyzerá, keď to celé vyskladáš, dáš to dokopy. Jedno kolečko, druhé kolečko, tretie, vanosy sú tam. No a teraz určite vidíš nejaký rozdiel, hej? Tu je nejaký iný deklík, vidíš tam nejakú strunku vnútri a veď mi to nepasuje, vyzerá to úplne inak. No, je to pravda, vyzerá to úplne inak. Ale ja používam takú fintu a viem, že to spraví veľký rozdiel a hlavne vo výdrži. Tieto sú nadimenzované hodne viac. Ja používam značku IT Engine Team na niektoré dané veci, ktoré sú že vraj zosilnené a
aj sa mi časom osvedčilo, že sú naozaj zosilnené. Určite dlhšie vydržia tieto hydraulické spanovaky a podobne. Tento rozvod už by mal byť doživotný. Samozrejme, keď nebudeš meniť olej, alebo budeš mať problém s tlakom oleja a podobne, tak ti umre, hej, proste reťazka nebude mazať, nebude to fungovať. Toto je z S-kového motora. Saci aj výfukový sú z S-kového motora, používajú sa od roku 2015 v M3, M4, M5, M6 a všetkých týchto S-kových motoroch, ako ja neviem napríklad S63, čo je 8 válec 4 štvorka. A používam ich preto, že sú oveľa akčnejšie v aute. Reakcia je úplne o inom a vydržia niekoľkonásobne viac. Takže určite odporúčam používať tieto vanosy z S-kových motorov. Pasujú aj na tieto staršie N52. Tento má na sebe napísané, že Aus, a tento Ein. Auspuff znamená výfuk, Einladung znamená nasávanie. Tieto nemajú na sebe napísané, že absolútne nič. Akože absolútne nič. Samozrejme nemôžeš ich zameniť. No dobre, teraz som si to rozobral. Nemám na sebe napísané absolútne nič, toto je výrobné číslo pre ITčko, to ti nenájde ani v Google ani nič, takže to ti nepomôže. A podľa čoho ja viem, ktorý má ísť kam, ja to jednoducho viem, ale ja ti to nepoviem. Musím si nechať predsa nejaké tajomstvo, každopádne sú rozdielne. Ak budeš šikovný, tak si to možno všimneš. Sú rozdielne. Skús to do komentu uhadnúť, podľa čoho viem, ktorý je ktorý. Čert si vie, jadná na aukaz. No povedu. Nezabudni si skontrolovať to spodné koliečko zas a raz, dobre? Dôležitá vec. Nebudem menovať, ale poznáme jedného borca, čo točí videa na YouTube a on to spodné koliečko nejakým spôsobom nedotiahol a klientovi úplne zabil motor. Dobre, nasúva. No. Zoberieš si tento unášač, vyčistený, samozrejme, lebo to količko tam ide fakt napresno. Pôjdeš dolu opatrne s celým týmto setom tej reťazky a ja ho mám naopak, pardon. Pôjdeš dolu s celým setom reťazky a keď prídeš na ten správny bod s týmto koliečkom, čo si musíš pozrieť tam aj tam, tak ho prepichneš. Pre istotu si tam šrob na pár závitov si ho tam hoď. Točí si úplne vnútri, uvidíš podľa toho, ako je ten unášač zaleštený od bufera. Fiňo práve našiel šrobovák zdarma na dekli. Perfektné. Máme šrobovák zadarmo. Rozhod tam máme, ale ešte stále nie je nastavený. Máme záretované vačky, máme záretovaný spodok, to znamená kľúka je v nulovej polohe, to znamená prvý válec, prvý piest je úplne v hornej úvrati. Vačky sú nachystané tak, že je všetko zavreté. Toto je sacia vačka, vačky musia byť hore, výfukovú nevidíme, ale tá by mala byť približne v podobnej polohe, keďže idú naraz. A dáš si to do takejto polohy, nedotiahnutý spodok, nedotiahnutý vrch. Tieto koliečka sa ti musia takto voľne otáčať voči koliečka. No, to sú v podstate krúžky na snímače vačiek. Tie nastavíš týmto prípravkom. Hej, tu máš takéto dva výstupky a túto dierku, čo vidíš, a túto dierku, čo vidíš, musíš nastaviť tak, aby ti to sadlo presne takto. Ha, to ani neviem, ako som dal len tak do boka a to.
To si dotiahneš šrobami, nech si to tak ostane a cez tieto dierky ich vieš dotiahnuť. Ďalšia vec, ja robím ešte jednu takú srandu, ktorá viem, že funguje konkrétne na tomto motore a ešte na ďalších 3 bavoráckých motoroch, benzínových, atmosférických to funguje. Pomáha to aj dosť tomu, keď to naturbíš, tak zrazu nazbieraš koňa, ani nevieš ako. Tu, kde dávaš hydrauliku na rozvod, dáš takýto prípravok. To je taká sranda, ktorú tam nakrútiš miesto tej hydrauliky. Ako vidíš, tak sedia tie závity. Toto je v podstate pohyblivé, je tam strunka a šteluje to hydraulika tak, aby to dopínalo tú reťaz. Ty si ju týmto manuálne dopneš a predpísané je 0,6 N. Čo je? Je to určitá sila, ktorú tu máš dotiahnuť, aby tá reťaz bola našpanovaná, keď to vlastne budeš doťahovať. Ja tam mám nejaký iný Newton, taký svoj, čo som si vďaka prípravkom o stupňoch dokázal vyrátať. Tieto koliečka nastavím o niekoľko stupňov inak. Ja ti nepoviem ani či dopredu, dozadu, teda naopak dopredu, dozadu, pre motor, to hovorím z tej strany, hej, či dopredu, či dozadu, koľko stupňov, ktorý koľko stupňov osobitne voči sebe, každopádne nastavím a ten motor zase bude živší. Hej, to len taká zaujímavosť, čo sa na týchto motoroch dá robiť. A dá sa to ešte na ďalších 3 bavoráckých. Mne už dneska prišli aj nové tieto srandy, vtipné, drahé, obidve, takže môžeme to tam nasúchať. Rozvod je záretovaný, dotiahnutý. Toto si vždycky, daj si na vždycky tieto šrobiky, lebo keď to budeš doťahovať na tú silu, ktorú máš, je to 20 N 180 stupňov, tak sa ti môže podvihnúť táto líšta aretačná a nenastavíš to presne. Ona sa pohne o 0,5 mm, ale spraví ti to dosť a ten motor už nemusí ísť tak, ako by mal. Čiže vrchy sa doťahujú na 20 N 180 stupňov a spodok ťahaj koľko vládzeš, lebo ten sa má ťahať na 100 N a 360 stupňov, čo je taká morda, že no prepal. Takže máme to zaretované, ja si tam nenahádzam tie solenoidy, všetky veci okolo a môžeme sa vrhnúť na ojničné ložiská. No, keď máš pre všetky aretáky, tak zoberieš račňu, 22 orech, dáš si to na ten centrálny šrob na kľúke, pretočíš motor minimálne 2-krát, aby ti kľúka spravila 2 otáčky, a to kvôli tomu, že vačka ide presnú polovicu, takže tak, aby ti vačky spravili jednu celú otáčku. Vtedy zistíš, či sa ti ten motor stretne a spravil si to zle, alebo sa ti nestretne a spravil si to skoro dobre. Ja popri tom, ako s ním budem točiť, použijem ešte takúto vec. Tým namážeš reťazku, je to v podstate taká ochrana pre reťaz pre tie prvé štarty, kým ešte nemáže olejom. Ono často tam aj ostane. Ja som si tam nechal sviečky ešte a to preto, aby som vedel, či ten motor má správne kompresiu. Keby nemal kompresiu, tak vieme, že on sa stretnúť nemusí, ale nemusí mať kompresiu a vtedy vieme, že tam načo nie je dobre. No, motor sme popretáčali, vačky sa nám otočili nie raz, ale niekoľkokrát. Čiže sme si 100% istí, že to všetko fakt, či kompresia je tam dobrá. Teraz najlepšie, čo môžeš robiť, je dať ten motor zase do nulovej polohy, zaretovať si kľúku, zaretovať si vačky a no, pre istotu aj tieto predky. Ale to není až tak úplne dôležité pre to, aby sa ten motor nezničil. Každopádne zaretuj si to znova, daj si to do nulovej polohy ako kontrolu. A keď ti to bude sedieť, tak môžeš doskladať a jazdiť. Ale my sa ideme vrhnúť na tie oničné ložiska a keď sa... Dobrý deň. Keď sa ideme vrhnúť na tie oničné ložiska, my budeme musieť buď podvihnúť motor, alebo zhodiť nápravnicu. A po prípade obidvoje.
Uvidíme, či sa nám to podarí len tým, že zdvihneme motor. A Bavorák má takú fintu parádnu. Keď ti auto nejde, tak ho musíš dotiahnuť. A keď ho dotiahneš, tak väčšinou je problém tu, v týchto priestoroch. Tak mechanik to má veľmi easy. Vykrútiš toto oko, zobereš. Tu je taká ďura, tam to všťúriš, tam to dáš, zakrútiš to a mechanik z toho rovno môže vytrhnúť motor. Takže keď to odtiahneš, môžeš rovno trhať. BMW paradička. No čak, šikovné veľmi. Ja som včera makal a nejakým spôsobom som zabudol na to, že vlastne natáčam video. A ja už mám vaňu celú odkrútenú. Každopádne nezmestíme sa kvôli nápravnici, takže nápravnica dole. A už to budem natáčať, čak Findio. Áno. Ty čo robkáš môj? Čo ty robkáš môj? Hrajka sa. Findio skladá Lego MBčka. Lego MBčka Rapidka. My tu máme Lego BMW 3 liter benzín. Čo tu pláva, akože železo také nie je charakteru, že by bol na piču motor, ale železo charakteru, že tu niekomu niečo odkedy si dávno spadlo a sú tu dva šroby, kávo. Dva šroby? Normálne sú tu dva šroby. Teraz sa dívaj. Dali sme dole vaňu. A ja som tam, pozeraj, počkaj. Idem takto. Kámo, to sú hlavičky torxové. Toto tam plávalo v oleji. Čakaj, ja to zaostrím. Toto tam plávalo v oleji. Som dal teraz dole vaňu. Ale akože nevyzerá to moc vtipne. No to nie. No. To je kakat. No nič, ja zhodím ten play a som zvedavý. Lebo tieto šrobiky, tieto torxky Na ložiskách. ale na hlavných. Uha. To drží aj tieto dve one dokopy. Vidíš? Toto čo drží kľúku, vlastne ten druhý diel bloku. Tu sú zvonku a tu sú znútra. Ak sú dva vyštrebené, tak to je prúser. No dobře, nie to rozobrať ďalej. No. Toto sme vytiahli z vani. Zaostri mi to, prosím. Nie sú to nejaké vysokopevnostné šroby, sú to duralové, nie sú to žiadne kované, oceľové a podobne. Každopádne, keď ležia vo vani, tak to nevieš nič dobré. A tento šrob očividne dostal šupu od niečoho. A je to taký krúživý pohyb. A krúživý pohyb, čo vo vani robí, je hlavne kluka. Ak dostal šupu od kluky, alebo sa priblížil niekde ku kluke, tak to je fakt, že prúser. Aj zhora je nejaký veľmi opretý, zaleštený. A tento tam už pláva dlhšie. Ako si môžeš všimnúť, tak hrany na ňom sú úplne zaoblené, zbrúsené, to isté hlavička. A to znamená, že už sa tam vo vani motal trochu dlhšie. Pravdepodobne v sacom koši.
Tento vyzerá byť čerstvejší. Každopádne musíme zistiť, skadiaľ sú. A do momentu, kým nezistíme, skadiaľ sú a nevyrieši sa to, tak nebudeme skladať motor, samozrejme, lebo to môže mať deštruktívne následky. Čak, Finďo? Áno. Takže ideme to rozoberať ďalej a budeme zisťovať, že čo sa tam stalo a prečo vôbec tieto dva šrobiky boli vo vani. Ja už som momentálne pri výmene ojničných ložisk. A keďže sme prišli na to, skadiaľ sú tie dve hlavičky torxové, čo boli spadnuté vo vani, tak môžeme pokračovať v práci. Tu už máme nové namazané, ja tam používam túto pastu. Bez toho to tam ani nezakladaj, lebo ti to pôjde na sucho a keď ti to pôjde na sucho, tak opýtaj sa svojej frajerky, že ako sa jej to páči. Čak, Finďo. Počkaj, nemám zaostrené na teba, už mám. Frajerka ti povie, že sa jej to asi veľmi nepáči a na tvoju košku sa ti to tiež nebude veľmi páčiť. Kľúka vyzerá dobre. Tu už máme založené tiež ložisko. Tiež s pastou, aby nešlo na sucho. Je to celkom proplačka, lebo tu není veľa miesta a nemám to moc ako natáčať, čiže ja to mám na nejakú hodinku a pol, dve, kým to všetko vymením, aby to bolo všetko ako má byť. A natočím potom, ako vyzerali všetky tie ostatné ložiska. Ty kľudne si dvíhaj, ak chceš. Ja začnem kričať, ja budem kričať trošku viac. No, tu máme všetky nové ložiska. Tie sú oveľa krajšie. Na to, keď sa pozrieš, tak to vidíš, že to je krajšie. No a ja to idem postupne meniť. Jedna dôležitá vec, toto sú staré šroby z ojnic. Vždycky ich vymeň. To ti prídu originál, takto krásne ekologicky zabalené. Každý šrobík osobitne vo svojom sáčku. S číslom, so všetkým, BMW. Vždycky to vymeň, lebo tieto sú povyhrievané, dotiahnuté na určitú silu, proste už ich nenecháva ich tam. Už nebudú také pevné, ako boli. Keď sa prvý raz dotiahnu, tak sa už druhýkrát nemajú doťahovať. Prídu ti takto nové, není to drahé, stojí to pár korún, vždycky to vymeň. Lebo keď ti vybehne ojnica z bloku, tak sa budeš škrabať za hlavou, že prečo si nedal 12 € za šrobiky. Ja mám všetky ložiska vymenené. Už. Keď sa mení predné, nesvieť mi tu takto blbo do mojej kamery perfektnej. Keď sa mení toto ložisko na prvom valci, tak musí ísť von aj olejová pumpa. A musíš dať preč koliečko z olejovej pumpy, celý ten držiak a všetky tie vodítka, aby sa k tomu vôbec dostal, lebo ona tu je hneď takto pod tým prvým valcom, takže to nevymeníš. No, mne tu zostáva už len to všetko vyčistiť, vymeniť toto, celý ten predný náhon a môže sa tam dať vaňa. Všetky tieto ojničné šróby sa doťahujú na 20 N a 120 stupňov. Na to si daj pozor, lebo keď to nedotiahneš, tak ti to zase vybehne z bloku. Toto nie je turbo, aj keď to tak vyzerá, je to vodná pumpa. A akože nevyzerajú bohoviako. Mali už dosť, popravde. Hlavne napríklad toto. Už je aj tenšie. Toto bolo úplne na šalát. Toto vyzerá tiež hodne zle. Sleduj. Kokos, vytrhané kusy ložiska. Toto, čo vidíš, tie bodky, tak to nie sú bodky, ale to sú jamky. Normálne sú v ňom diery. A má to čo dočinenia aj s mazaním. Nejaké klepnutie sem tam a podobne. A je ich tu takých viacej. Ono musí byť úplne hladké, nemôže byť takéto.
Ak si to dokúkala sem, tak máš určite veľkú bakulu. Ja ti verím, až ďakujem. A dovi.